V úvode piatkového zápasu Spišskej Novej Vsi s Nitrou to bol útočný uragán domácich, hrajúcich modrom, ktorí z neho vyťažili v 6. minúte gól Vandasa po prihrávke Mikluchu. O necelé 2 minúty však bolo vyrovnané. Keď nitrianským obrancom Vitalošom nahodený puk pred bránku si domáci obranca Mereško nešťastne zrazil za brankára Melicherčíka. Nasledoval tímový trest pre Spišiakov za veľa hráčov na ľade, ale oslabenie prinieslo gól na domácej strane. Rýchlik Džugan si nakorčuloval až pred Kašíka a backendovým blafákom mu nedal šancu. Pri tomto gole si už 30. asistenciu v sezóne zapísal najproduktívnejší back súťaže Mereško. Potom nasledovali zahodené príležitosti na domácej strane a najmä nevyužitá takmer minútová presilovka 5 proti 3 v úvode druhej tretiny, keď na trestnej lavici sedeli Nitrania Gajdoš a Stacha. Prišiel trest, keď Bubela v 27. minúte strelou bez prípravy vyrovnal na 2-2. V tretej tretine to bolo o tom, kto strelí rozdielový gól na 3-2 a podarilo sa to hosťom z Nitry. V 51. minúte sa o to postaral 21. gólom v sezóne kanonier Buček. A keď v 55. minúte Lacka zvýšil na 4-2, Nitra si veľmi priblížila víťazstvu na Spišsko-Novojskom ľade. Vyše 4000 divákov na tribúnach domácich hráčov v závere tlačilo do zníženia na 3-4 aj prípadného vyrovnania, ale to sa už nepodarilo. Nitra sa stala prvým tímom v tejto sezóne, ktorý zvíťazil na horúcom ľade na Spiši. Som rád, že sme vyhrali ubojované víťazstvo a veľmi radi za to, lebo prvý raz ich poraziť v sezóne. Je to super pocit. Ťažko teraz v emóciách sa to hneď po tom zápase to hodnotí. Budeme si musieť sadnúť nejaký rozbor, ale za mňa bola to fakt super jazda z našej strany. 17 zápasov doma neprehrať, tak si myslím to, že máme byť na čo hrdí. Raz to muselo prísť. No, chceli sme, fakt boli sme blízko, ale tuto nekončí si myslím. O dva dne neskôr Spišiaci v polovici zápasu viedli v Trenčine 2-0 a siahali na 3 body. Ale napokon z toho boli len 2. Domáci však necelú minútu pred koncom tretej tretiny vyrovnali na 2-2 a nasledovalo predĺženie. Napokon o dvoch bodoch pre hostí rozhodol z najazdovej pozície Miklucha. Náskok Spišskej Novej Vsi na čele tabuľky sa počas troch dní zmenšil z 13 na 9 bodov, ale stále je dostatočne výrazný a suverénny.